Čo si myslíte, že aké aktívum je v dnešnej dobe najlepšie vlastniť? Za mňa si krypto, no. OK. Má niekto aj iný názor? Dobre, sa im páči. Banka, to bola nejaká banka. Nehnuteľnosť. Aká? Tak napríklad nejaké apartmanové štúdio v zahraničí. Mne sa páči, čo hovoríte, lebo z tohto presne viem, že čo by ste v živote chceli, lebo veľa ľudí mi povie, keď sa ich pýtam, že čo chcete, tak povedia mi, že chcem byť finančne nezávislý, tak ja mu poviem super, stan sa bezdomovcom a je to. Musíte vedieť, čo v živote chcete a keď chcete napríklad vlastnú banku, tak potrebujete sa na to asi troška vzdelávať. Musíte stretnúť tých ľudí, čo ju založili a naštudovať si to a prejsť veľmi zaujímavú cestu, takisto poisťovňa, Empire State Building, nehnuteľnosti a tak ďalej. Takže za mňa napríklad najväčšie aktívum, ktoré ja môžem aktuálne vlastniť, je moja reputácia. Moja reputácia je taká, že vždycky, keď dám niekomu nejaké slovo, tak ho dodržím a tá moja reputácia je taká, že v živote dávam všetku svoju energiu do toho, aby som slúžil čo najviac ľuďom. A na to, ako som hovoril, tiež potrebujeme to vzdelanie, že každý máte to svoje. Niekto to poňal ako aktívum, ako nejaký asset a ja to napríklad vnímam takto. A fakt to vzdelanie na to je veľmi dôležité, ale pozrime sa na to z takej stránky, že čo je to vzdelanie a čo je to manipulácia. Tento človek, alebo toto meno vám niečo hovorí? Žil v 14. storočí a bol to malijský král. Najbohatší muž na svete. Král Mali, Afriky. A on okrem toho, že bol taký král kráľov, že tak ho prezývali, že fakt bol akože najbohatší muž na svete, keď sa to zoberie o infláciu a o aktuálnu hodnotu majetku. Jemu sa podarila taká brilantná vec, že on za úplne krátky čas jednou aktivitou zničil celú ekonomiku Egypta. A viete, ako to spravil? Vtedy sme ešte nepoznali takéto peniažky, takéto papieriky, ale verili sme nejaké takéto peniaze, niekto tomu hovorí, že jediné reálne peniaze, zlato, striebro. A vtedy boli teda také peniaze a on prešiel cez Egypt aj so svojimi ľuďmi, so svojimi légiami a začali jednoduchým ľuďom rozdávať zlato, striebro, ale vo veľkom. A vlastne nastala tam hyperinflácia a takzvané, dneska by sme tomu povedali, že kvantitatívne uvoľňovanie peňazí. No a v tom Egypte sa stalo to, čo sa možno deje aj teraz. A je to pre mňa taká paralela, že možno sme niekde tam aktuálne. Takže poďme sa zamyslieť zase mimo tej škatule, že čo treba robiť inak, aby sme nedopadli jak tí ľudia, dajme tomu v tom Egypte, kde oni potom samozrejme tým, že sa znehodnotila mena, tak oveľa prišli. Ako to teda je s tými peniazmi? Tam je to energia, je to výmenný prostriedok a ten výmenný prostriedok by mal fungovať tak, že túto energiu vymeníme za nejaké aktíva, za nejaké konkrétne aktíva. Či už sú to pre teba nehnuteľnosti, pre teba krypto, Empire State Building, banka, poisťovňa. To je to dobré rozmýšľanie. Čo je ale dôležité, dať si vždycky nejaký target, nejaký cieľ, že mám tu týchto 100 eur a my by sme mali rozmýšľať, kam ich umiestním. Dôležité je to slovo, že umiestniť, aby som z nich spravil dvojnásobok a nájsť nejaký vehikl, nejaký nástroj, kde to viem bezpečne a najrýchlejšie spraviť. Preto hovorím to slovo, že umiestniť, lebo peniaze nerozmnožíte tým, že ich budete odkladať, vlastniť ani šetriť. Sú ako hnoj, musíte ich rozhádzať, aby ste pozbierali nejakú úrodu, lebo inak budú len smrdeť na kope a nič z nich nebude. Pozná tu niekto pravidlo 72? To je matematika, to som nevymyslel ja, ale Einstein, až taký šikovný nie som. A ono hovorí o tom, že keď máte číslo 72 a nájdete nejaké aktívum, ktoré vám robí za rok nejaký výnos a vydelíte ho, tak vám vyjde počet rokov, za ktoré dokážete zdvojnásobiť tie svoje peniaze. Čiže napríklad Michal tu ukazoval tú akciu, kde viete mať 12% za rok, fixne na zmluve, tak vám vlastne vyjde 6 rokov. Čiže aktuálne ste našli, alebo už viete o nástroji, ktoré vlastne týchto 100 eur zdvojnásobí na 200 za 6 rokov. Dostávame sa k tomu, že v investovaní není dôležité sú peniaze, alebo tá suma, ktorú aktuálne vlastníte, lebo každý z vás má rôzne štartovacie čiary, ale dôležité sú tie roky, ten čas. Čiže vy môžete možno niektorí už aj z týchto informácií
si hovoríte, že prečo som nezačal investovať skôr? No tak najlepšia doba bola pred 20 rokmi a druhá najlepšia doba je dnes, vďaka Bohu. Je, že tí ľudia, ktorí odkladajú to svoje investičné rozhodnutie, platia tzv. Daň za čakanie, ja tomu hovorím. Poďme si to ukázať na tých 100 eurách. Povedzme si, že mám 18 rokov, mám 100 eur, za 6 rokov je z tých 200, že? Za ďalších 6, čiže za 12 rokov, je z tých 400. Tam už sa to nezdvojnásobuje oproti tej prvej stovke, ale tá aktuálna hodnota. 18 rokov 800 eur, 24 je 1600, 30 je 3200, 36 je 6400, 42 je 12800, 48 je 25600 a takto môžeme pokračovať. A tu vidíte, že vlastne aj zo 100 eur tým vplyvom času vy dokážete vybudovať takýto majetok. A kľudne si už vy nájdete tú svoju štartovaciu čiaru, že či je to 1000 eur, či je to 10 000 eur, či je to 100 000, milión, 10 miliónov a tak ďalej. Takže dôležité v investovaní, ešte raz, nie sú peniaze, ale je čas, že kedy a ako rýchlo ste schopní urobiť to investičné rozhodnutie. Poznám ľudí, ktorí váhajú 10 rokov. Už začínajú niekde tu, hej, 10 rokov stratených.